Veľa dávate a málo dostávate? Finančné inštitúcie ako banky, poisťovne, správcovské spoločnosti, finanční poradcovia, sprostredkovatelia si berú viac, než dávajú. A vy zostávate s pocitom istoty, že robíte všetko správne, no výsledok nie je taký, aký ste očakávali. Žiaľ, dnes už nie je doba, kedy sme sa mohli s úplnou dôverou na nich, na finančné inštitúcie obrátiť a bezhlavo im dávať vaše peniaze. Dnes vo vysokokomerčnej dobe je doslovne nutné držať opraty svojich rodinných financií vo vašich vlastných rukách. Hypotéka, poistenie, dôchodok alebo investovanie, šetrenie. 4 piliere, ktoré rozhodujú o vašej finančnej prítomnosti a budúcnosti. A s videotékou Moderná finančne úspešná rodina využijete všetky 4 piliere jednoducho, prakticky a prínosovo. Je to návod, díky ktorému ušetríte, získate, zhodnotíte 10 000 a uvidíte aj 100 000 eur vo všetkých 4 pilieroch spolu počas vášho rodinného finančného života. Skutočne aj 100 000, sila čísiel a peňazí je neúprosná. Chcete zažívať pocit pýchy, radosti a dôstojnosti? Tak držte opraty svojho rodinného finančného života vo svojich rukách a nechajte si peniaze pre seba a pre svoju rodinu.